Dobrý deň, som Valdemar. Všetci veriaci v Pána dôverujú sľubu Pána Ježiša. Idem vám nachystať miesto a ak odídem a nachystám vám miesto, vrátim sa a príjmem vás k sebe, aby ste boli aj vy tam, kde som ja. Mnohí ľudia na základe Pánových slov čakajú, že Pán príde a pozdvihne ich do nebeského kráľovstva. Veria, že Pánov sľub nevyjde nazmar a že keď príde, určite ľudí pozdvihne priamo do neba. Ak sú ľudia stále na zemi a neboli pozdvihnutí, považujú to za dôkaz, že Pán sa nevrátil. Je tento názor správny? Pán Ježiš po svojom zmŕtvychstaní a na nebo vstúpení naozaj odišiel, aby nám pripravil miesto. Viete však, ako ho pripravil? Viete, akú prácu pri tom treba vykonať? Môžete si byť istí, že Pán to pripravil tak, aby sme do neba vstúpili živí? Alebo tak, aby sme po smrti vstúpili do duchovného sveta? V náboženskom svete mnohí ľudia čakajú, že ich Pán uchváti do nebeského kráľovstva. Ale premýšľali, kde presne je to nebeské kráľovstvo? Kam sú uchvátení tí, ktorí privítali Pána? Niektorí hovoria, že sú samozrejme pozdvihnutí do vzduchu, aby sa stretli s Pánom. Ale je to naozaj tak? Ako môžu ľudia žiť na oblohe? Môže človek z mäsa a kostí žiť, keď je uchvátený do neba? Iní hovoria, sú pozdvihnutí do neba. Čo je nebo a duchovná sféra? Sú to miesta, kam ľudia odchádzajú po smrti. Naše fyzické telá nemôžu priamo vstúpiť do duchovnej sféry. Do duchovnej sféry môžeme vstúpiť až po smrti. Pán prorokoval svoj návrat, aby sme ho privítali, kým žijeme. Umieranie a návrat do duchovnej sféry nemožno nazvať privítaním Pána. Nie je teda viera, že vstup do nebeského kráľovstva znamená byť pozdvihnutý do neba len ľudskou predstavou a fantáziou. Je to jednoducho nereálne. Ak je naše chápanie Pánových proroctiev skreslené, čakanie na Pánov návrat môže byť zbytočným úsilím, len márnym čakaním. Je teda miesto, ktoré nám Pán pripravil v nebi alebo na zemi. Pozrieme sa, čo hovorí Otče náš. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak aj na zemi. Kniha Zjavenia okrem toho prorokuje. Ja, Ján, som videl sväté mesto, Nový Jeruzalém, ako zostupuje od Boha z neba. Hľa, Boží stánok je medzi ľuďmi. Bude bývať s nimi, oni budú jeho ľudom a sám Boh bude medzi nimi a bude ich Bohom. Kráľovstvá tohto sveta sa stali kráľovstvom nášho Pána a jeho Krista a on bude kráľovať na veky vekov. Tieto proroctvá spomínajú. Kráľovstvá tohto sveta sa stali kráľovstvom nášho Pána a jeho Krista. Sväté mesto, Nový Jeruzalém, ako zostupuje od Boha z neba a Boží stánok je medzi ľuďmi. To znamená, že Kristovo kráľovstvo sa uskutoční na zemi. Boh nastolí svoje kráľovstvo na zemi. Pán Ježiš nás žiadá, aby sme sa modlili za príchod Božieho kráľovstva na zem. Aby sa jeho vôľa diala na zemi. Nikdy nepovedal, že Božie kráľovstvo bude nastolené v nebi. A už vôbec nás nežiadal, aby sme dúfali, že jedného dňa budeme pozdvihnutí do vzduchu. Zamyslite sa nad tým všetci. Nie je to tak? Takže ak stále dúfame, že budeme pozdvihnutí do vzduchu, aby sme vstúpili do Božieho kráľovstva, nie je to v rozpore s Pánovými slovami a jeho úmyslami? Kráľovstvá zeme
sa stanú Božím kráľovstvom. Pán prichádza v posledných dňoch konať svoje dielo na zemi. Takže nebeské kráľovstvo je na zemi. Kde je Pán, tam je nebeské kráľovstvo. Nebeské kráľovstvo sa nakoniec uskutoční na zemi. Čo teda znamená, že Pán nám išiel pripraviť miesto? Pripravil hlavne rodiny, v ktorých sa narodia Boží vyvolení na zemi. Vhodné okolnosti a šancu privítať Pána a zúčastniť sa na hostine. Takže miesto, kde sa narodia Boží vyvolení a okolnosti, za ktorých príjmu Božie dielo, boli predurčené Bohom. Čo potom Pán myslel slovami, aby ste boli aj vy tam, kde som ja? Boh sa teraz stal synom človeka a prišiel na zem. Preto sme sa v posledných dňoch narodili ako Boží vyvolený národ a prišli na zem, aby sme prijali Božie dielo a spásu. Presne to mal Pán na mysli, keď povedal, že nám pripraví miesto. Pán sa v posledných dňoch vrátil, ale len málo kto v náboženskom svete počul Boží hlas a obrátil sa k nemu, pričom prijal všemohúceho Boha. Títo ľudia boli pozdvihnutí. Boh sa teraz stal telom ako syn človeka a vyjadruje pravdu, aby konal dielo súdu. Keď počujeme Boží hlas, privítame Pána a sme pozdvihnutí pred Boží trón. Toto je skutočný význam slov, byť pozdvihnutý. Keď je cirkev pozdvihnutá, neznamená to, že sú pozdvihnutí všetci veriaci, ale skôr to, že sú pozdvihnuté múdre panny, ktoré počujú Boží hlas a vítajú Pána. Aké dielo teda Boh koná potom, čo sú ľudia pozdvihnutí? Je to to, čo prorokuje Biblia. Lebo nadišiel čas, aby sa súd začal od Božieho domu. Je to všemohúci Boh, ktorý vyjadruje pravdu, aby konal dielo súdu. Tým sa naplňa proroctvo Pána Ježiša. Mám vám ešte veľa čo povedať, ale teraz to neznesiete. Keď však príde On, Duch pravdy, uvedie vás do všetkej pravdy. Dielo súdu posledných dní, ktoré vykonáva všemohúci Boh, má za cieľ nastoliť Kristovo kráľovstvo na zemi. Pred začiatkom veľkých katakliziem Boh vytvorí skupinu víťazov. Táto skupina víťazov budú stĺpmi v Božom kráľovstve. Sú to tí, ktorí budú kráľovať ako králi s Bohom v Kristovom kráľovstve. Tí, ktorých Boh zdokonalí počas katakliziem, budú ľudom jeho kráľovstva. Všetci tí, ktorí sústavne odmietajú prijať dielo všemohúceho Boha v posledných dňoch, budú Bohom odhalení a vyradení a nebudú mať podiel v Kristovom kráľovstve. Všemohúci Boh už dnes v Číne vytvoril skupinu víťazov. Títo víťazi vydávajú svedectvo o Bohu po celom svete. Hlásajú a šíria Božie evanjelium o kráľovstve. Teraz je rozhodujúci čas, keď Boh uprostred katakliziem zdokonaľuje svoj ľud vo všetkých národoch. Všetci, ktorí prijímajú Božie dielo posledných dní, nasledovali baránkové stopy a boli pozdvihnutí pred Boha. Boží vyvolený ľud je a pije jeho slová, zažil jeho súd a napomínanie a ich skazené povahy boli očistené a zmenené. Všetci podali pravdivé svedectvá. Boh už získal skupinu víťazov. Keď sa Božie dielo dokončí a prídu veľké kataklizmy posledných 3,5 roka, toto kráľovstvo, ktoré patrí Satanovi, bude s rachotom úplne zničené. Zničené budú aj všetky zlé sily, ktoré odporujú Bohu, a Kristovo kráľovstvo sa potom na zemi úplne uskutoční. Vtedy tí, ktorí boli spasení, vstúpia s Bohom do kráľovstva a budú sa spoločne tešiť z odpočinku. Tým sa naplnia slová všemohúceho Boha. Ako sa moje slová naplňajú na zemi, sa postupne formuje kráľovstvo a človek sa postupne vracia k normálnosti. A tak je na zemi ustanovené kráľovstvo v mojom srdci. V tomto kráľovstve všetok Boží ľud
obnoví život normálneho človeka. Už tu nie je mrazivá zima, ale nahrádzajú jarný svet miest, v ktorých jar trvá po celý rok. Ľudia už nie sú vystavení bezútešnosti ľudského sveta a už viac nemusia znášať jeho ľadový chlad. Ľudia už medzi sebou nebojujú. Krajiny proti sebe nevedú vojny. Nie je už žiadne zabíjanie a žiadne krvi prelievanie. Všetky krajiny naplňa radosť a medzi ľuďmi všade vládne vrúcnosť. Prechádzam sa po svete, mám radosť z vrcholu svojho trónu a žijem medzi hviezdami. Anjeli mi prinášajú nové piesne a nové tance. Už im nestekajú slzy pre ich krehkosť. Už predo mnou nepočuť plač anielov. Nikto sa mi už nezveruje so svojím utrpením. Dnes všetci žijete predo mnou, zajtra budete všetci žiť v mojom kráľovstve. Nie je to najväčšie požehnanie, aké dávam človeku?